Aj, ahojte dnešného videjka. Prepačte, vymazala som jedna časť, takže bude trošku nezmyselné. Rozprávala som divne, rozprávala som. Toto sme minule postavili. Nedokončila som to. A vrátime sa k ukazovaniu vecí, lebo musíme si ukázať veci. Lebo všetky tie, čo som vám ukazovala, vymazalo sa mi to a nemôžem vám to ukázať. Tak toto vypadá. Postavila som to len teď. Asi som vám to v tom jednom videjku rozprávala, ale neviem. Mám tu veľa domů, co jsou tady noví. Toto je můj dům. Vylepšila jsem tohle, nevím, či to už tu bylo, ale vylepšila jsem to. Toto jsem robila já. Jsem na to pyšná. Stala sa tu jedna vec, bola tu vražda, o ktorej budem robiť séru, aby sme to vyriešili. Tá vražda sa bude riešiť potom inokedy, takže tak, aby ste to pochopili. Tuto sú policajti, ktorí riešia túto vraždu. Budem na toto video, nebojte sa, aj na to bude video. Bude video na všetko, aj na ukazovanie celé dediny, teraz sa ukazuje a približne vám trochu rozprávam. A nechcem sa rozprávať, lebo rozprávam veľmi dlho a potom by sa to video vymazalo, takže to sa už nemôže stať. Urobila som tu hrovedište a toto, že tu máme zlého toho bušáka, ktorý robí zle, urobila som mu tu aj políciu. Ale ešte predtým som robila tento nádherný dom. Je to bohatský, taký pekný pre boháčov. Nežijem tak, žijem v tom jednom, dá sa mi krajší, ale je aj ten jeden krásny. Tu je väznica pre... Ja som vám to v tom jednom videjku, ak by som vám to ukázala, bola by som taká šťastná, ale vymazalo sa mi to. Inak bolo strašne dlhé a rozprávala som tam veľa. Ale nemôžem preto, lebo už veľa rozprávam a zarozprávam sa aj tak dosť. Zarozprávané. Je tu veľa vecí. Poďme sa porozprávať s Ferkom. Ferko tu predáva v Tesk. Postavila som ho ja? Áno, lebo čo tu nepostavím ja, to nebude. Teď prší. A Fero sa tam rozpráva asi s niekým. Tak počkáme. Ty čo tam čakáš? No poď k nám. Poď sa porozprávať. No poď. Ja? A čo? Čo napríklad Fero? Jožo? Čiko? Šikovno, poď sem. No, čo? No čo je? No... Kde mám výplatu? Výplatu? Tuto. Ale to je malo. Nevravil som ti, že chcem decentu. Ježiš, ty čo chceš odo mňa? A ja tu mám chceť. Aha, jak z teba toto vykúbal. No, to je jak. Ja chcem peniaze. OK, aj o tomto bude video. Nebojte sa, len sledujte. Blížia sa Vianoce, odoberajte. Dajte odber a like, nezabudnite dať zvonček. Áno, nezabudnite dať odber a like, zvonček a napíšte aj komentár. Áno, Ferko, hodí sa to, ale teraz ja nepotrebujem si taký plný. Prepačte za vulgárne slovo. Sice... je to toto, ale nemá sa to hovoriť, takže je to... Ale... Ty si taký, jo. Čo, babuchaš? Ty chceš dostať jednu? Zavolá policiu. Teraz asi nikam nepôjdeme. No to teraz asi nikam nepôjdete.
A pozrite, my sa nikam nedostaneme. On buchol Ferina. Zabije všetkých nás. No, zabil ma. A nezabil ma. Ja stále žijem, ale buchol ma. Ale veď to nie je možné. Rýchlo do polície. Ale veď prší, zomochneme. Haló, ja vám neublížil. A ty čo? Nerozprávaj do toho. Zavoláme na teba políciu. Ferino, máš telefon? Áno, zavoláme. Hello, nic som neurobil. Nic som neurobila teda. O Ježišmaria. Toto ničíte. Zavolaš políciu. A vieš čo, ja som pracovala so starostou. Bude niečo zlé a vypadneš sa do toho. Kamoši, viete čo, ja som sa rozhodol, radšej to neurobme. Lebo nás zabije všetkých. Vieš čo, ja ho na to kašlem. Volaj, rýchlo. Veď náhodou nás tam pozabíja. Ani sa k nemu nepriblíži. Fuj, rýchlo. Piš. My ťa zlatíme. Ešte raz niečo urobíš a zlatíme ťa. Áno, a ja. Ty nepriblížuj sa ku mne. Ty, čo si dovoluješ? Môžete sa, prosím vás, okolo mňa krútiť, nechcem vás buchnúť. Uj, si sa buchol, babetko, však? Však? Áno. Áno, ale ty si blbé. Prepočte za vulkárny slova. To sem prepočte za vulkárny slova. Kamaráti, Ježiš, už aj takto si povedal. Ježiš, začali sa tam so ňou hádať, veď som im nič neurobila. Zaujímavé. Takže už zase veľa rozprávame. Takže toto bolo všetko k videu. Tak, bye!